Ľudia, stalo sa vám takedy, že máte že najlepšieho kamaráta, nenormálne tu si idete spolu komunikovať, nie? Ale zrazu, tu ešte tak v pohode, to sme sa sebou volali, ale zrazu dostanete takú, proste tak sa vám otočí chrbcom, že sa vás proste zablokuje všetko možné, ale proste najlepší kamarát, hej? Môj najlepší kamarát si ma blokol v Discorde. To je asi to najhoršie, čo sa vám môže stať. Lebo normálne vy si robíte tu svoje veci, sa mutnúte, že by vás proste nepočul, ten kamarát sa voláte, vy si riešite svoje veci, ktoré on počuť nemôže, alebo by ho to proste nezaujímalo, tak sa mutnúte, než ho zbytočne neotravujete. Hej? A on si vás čo urobí? On vám vyhrožuje, že sa vás zablokuje, nakoniec sa vás aj zablokuje. To je že najlepší kamarát. Oliver, keď kúkaš na toto video, som s tebou skončil. Konec. Kamarátstvo medzi nami nefunguje už. Konec. Si bol môj najlepší kamarát. Vždy som tu pre teba bol, keď si ma potreboval. A ty sa mi takto otočíš chrbtom. No tak takto nie. Nie, konec. Kamarátstvo medzi nami končí. Nikdy. Oliver Husovský, nie žiadny tu iný Oliver Husovský. Konec. Konec. Žiadne, nič nefunguje. Kúkajte, tu sme spolu boli 23 minút. Toto bolo počas toho. On vypne hovor, vypne volanie, potom si vás zablokuje. Musím to kontrolovať, dobre. Prepáčte, ale mám obmedzený čas, no. On si vás normálne komunikujete, vy ste mluvnete, lebo proste by ho to nezaujímalo. Alebo by pri horšom prípade by to proste položiť nemohol, je to dačo súkromné. A on si vás kvôli tomu zablokuje. Najlepší kamarát sa vám otočí chrbtom. Najlepší kamarát. Nie, skončil som s ním. Konec. Konec proste. Proste konec. Nie, nikdy. Nikdy už takto to nebude. Nikdy. Teraz to takto nefunguje. Nie, už nikdy. Aj pohode, úplne, pohode, kamarát. A potom sa vám takto tak sa točí chrbtom, že to sa dá dávky, hej, to vám to ukazovať nebudem, ale toto môžem ešte ukázať. To je ešte žiadna dávky, ale tak, že by sa vám otočil chrbtom, to som, že nezažil ešte nikdy. Fakt. Konec kamarátstva medzi mnou a mojim kamarátom, nebudem, áno, som to aj takto povedal, medzi mnou a Oliverom Husovským končí na dobro. Na dobro skončilo naše kamarátstvo s najlepším kamarátom, tak sa vám odrazí, že vy proste nič mu nerobíte, on si vás zablokuje. Normálne, akože konec, nemôžem už ani o tom rozprávať, nechcem ho v živote už ani vidieť. Čau. Čaute, uvidíme sa u ďalšieho videa. Dneska mám v pláne točiť video, neviem, či to vyjde. Toto video určite vyjde za chvíľku. Ale konec, skončil som s ním. Konec. Bum. Fakt, konec. Už nikdy si nebudem kamarátiť. Konec. Takže čaute, toto bolo trošku viacej vsunutie do môjho života, čo sa mi teraz fakt, že pred chvíľou stalo. A vyzerá to tak, že kamarátstvo medzi nami skončí. Nie, že vyzerá, ale hej, skončil. Takže čaute, sledujte moje ďalšie videá a čau.